vlastne pri tom vyhlásení to bolo tak, že som dostala najprv cenu novinárov, čo som si veľmi cenila a tešila som sa, lebo tak to som si povedala, že to hádam novinár vie, čo je fajn, ale tak som si povedala, že tak asi možno, že tým, že som mladá, začínajúca, tak ako takto mi dali cenu novinárov a tým to ako už hasne. A tak mi nenapadlo, že potom ešte, keď vyhlásia prvé miesto Zlatú líru, že to budem zase ja. A videla som aj Janko Lehocký, strašne sa tešil. Takú pikošku poviem, že vlastne potom ten víťaz ide ešte raz spievať a potom museli Janka už aj hľadať, kde je, on už skoro začal sláviť, lebo on mi tam aj hral na klavíri, takže ale zvládli sme to ešte aj druhýkrát. Tak bolo to pre mňa obrovská radosť a naozaj mi to pomohlo aj na začiatku vlastne tejto solovej kariéry, nemyslím muzikálovej, lebo som potom dostala už aj ponuku na prvé CDčko. Nahrali sme potom vlastne, hej, išla som o rok na to reprezentovať Slovensko do anglického Birminghamu, takže som bola rada a teším sa, že vlastne vymysleli tento koncert. To je fajn. Keď sme sa